Poďte ešte krok dozadu, Braňo. Ešte. Aj Peťo dopredu, poď. Marek, poď bližšie k Braňovi, ešte Braňo dozadu, cúvaj. Musíme to presunúť trošku pod svetlo. Tak. Po tri. Ukladke. Tichučko, prosím. Tichučko, stížme si mobily, prosím. O tri. Akcia. Ja sa budem hodiť spievať do konca svojho života. Nebudeš, ideme do konca. Oh!